Chlapče, vieš, čo je zaujímavé? Každý hovorí o ženách, o túžbe, o príťažlivosti, ale takmer nikto naozaj nechápe, prečo žena cíti túžbu po mužovi. Vidím kopu chlapov, ktorí sa snažia pôsobiť ako fešáci, sília sa do šarmu, učia sa frázy z aplikácií a nakoniec, kámo, nič z toho nefunguje. Pretože to, čo v žene vzbudzuje skutočnú túžbu, nie je to, čo hovoríš, je to to, čo vyžaruješ. Je to tvoja energia, tvoj postoj, tvoje ticho. Je to spôsob, akým vojdeš do miestnosti a ani nemusíš povedať jediné slovo, aby ona niečo pocítila. A presne o tom budem hovoriť. O type muža, ktorý v ženách vyvoláva najviac túžby. Bez omáčok, bez pretvárky. Presne tak, ako to treba povedať. Takže daj like, prihlás sa na odber a priprav sa, pretože to, čo dnes pochopíš, úplne zmení tvoj pohľad na ženy. A všetko sa začína v mentalite a autonómii. Lebo kámo, je ti na nič, že sa učíš frázy, napodobňuješ iných alebo sa snažíš byť dokonalý, ak si vo vnútri stále chlap, ktorý potrebuje schválenie. Žena to cíti na kilometre. Vníma, keď chlap nie je pevný v sebe, keď potrebuje jej pohľad, aby sa cítil hodnotný. A práve tam príťažlivosť zomiera ešte skôr, než sa narodí. Pretože túžba, ktorú žena cíti, pramení z mužskej energie. A tá existuje len vtedy, keď muž žije pre seba. Ženu prirodzene priťahujú muži, ktorí majú vlastný život, vlastný rytmus, ktorí sa netočia okolo nej. Muž, ktorý má svoje koníčky, projekty, priateľov, ktorý sa stále rozvíja, učí, robí niečo, čo ho posúva. Takýto muž vyžaruje niečo vzácne, emocionálnu nezávislosť. A keď vojde do miestnosti, táto energia sa cíti, aj keď nič nepovie. Je to jeho postoj, pokojný pohľad, spôsob, akým je prítomný, bez potreby čokoľvek dokazovať. Pozri sa na históriu skutočných mužov, tých, ktorí zanechali stopu. Mnohí z nich neboli ani najkrajší, ani najhovorčivejší, ale mali život. Boli zaneprázdnení budovaním niečoho väčšieho, či už impéria, myšlienky alebo diela. A, zaujímavé, ženy sa k ním prirodzene priťahovali. Pretože muž, ktorý žije s účelom, sa stáva magneticky zaujímavým. Nemusí sa naháňať, priťahuje. Je stredobodom vlastnej reality a žena to cíti ako neviditeľnú silu. Ale nejde o aroganciu. Ide o vnútornú istotu. Chlap, ktorý pozná sám seba, rešpektuje sa, vie, čo chce a čo nie a nepotrebuje žobrať o pozornosť, to je energia, ktorá je dnes extrémne vzácna. Väčšina chlapov sa snaží zapáčiť, prispôsobuje sa tomu, čo chce žena počuť, sabotuje sa, aby ju náhodou neodradil. A to zabíja mužnosť. Pretože skutočná sila príťažlivosti vzniká, keď pochopíš, že nemusíš byť vybraný. Ty si vyberáš. Chceš túto energiu? Začni znovu budovať svoj vzťah so sebou samým. Vstaň skoro a urob niečo len pre seba. Vyžeň sa z komfortu. Stanov si ciele. Zaži niečo nové. Keď sa muž hýbe, generuje energiu. A táto energia je to, čo ho robí žiaducim. Nie auto, nie telo, nie peniaze, ale iskra v očiach človeka, ktorý naozaj žije. Žena sa na to pozrie a cíti niečo, čo ani sama nevie vysvetliť. Je to túžba po autentickom mužskom princípe. A vieš, čo je na tom najbláznivejšie? Keď takto žiješ, prestaneš potrebovať dokazovať hodnotu a vtedy sa ňou stávaš. Tvoja prítomnosť hovorí všetko. Tvoj pokoj ukazuje sebadôveru, tvoje ticho kontrolu, tvoja rutina smer. A keď žena cíti, že si muž s vlastným svetom, do ktorého môže vstúpiť, ale ktorý existuje aj bez nej, tam sa rodí skutočná túžba. Pretože to, čo v žene prebudí vášeň, nie je muž, ktorý povie chcem ťa, ale muž, pri ktorom cíti, že svet ho chce. A on je tam, pokojný, žije svoj život, bez potreby kohokoľvek, aby bol tým, kým je. Teraz ti musím povedať niečo dôležité. Takže dávaj pozor. Už si niekedy pomyslel, koľko príležitostí si nechal ujsť len preto, že si nevedel, čo spraviť? Koľkokrát si bol blízko nej, ale nedokázal si vytvoriť ten moment, ktorý zmení všetko? Ak si to už cítil, tak vieš, aké je to frustrujúce. Ten pocit, že si neviditeľný, že nevieš, ako sa priblížiť, ako sa naozaj spojiť. A práve preto s tebou musím hovoriť teraz, pretože existuje cesta,
ktorá to všetko mení a je bližšie, než si myslíš. Predstav si, za menej ako hodinu sa môžeš dostať od nuly až k bosku s tou ženou, ktorú si vždy chcel. Zdá sa ti to nemožné? Možno áno, ale garantujem ti, že nie je. Vytvoril som exkluzívnu metódu, určenú pre mužov, ktorí chcú skutočné výsledky. Bez zbytočných hier, bez lacných trikov, úplne prirodzeným spôsobom, ktorý naozaj funguje. Je to krok za krokom návod, ako prebudiť jej záujem, udržať jej pozornosť a vytvoriť tú atmosféru, v ktorej sa bosk stane prirodzene, bez nátlaku, bez ponáhľania. A teraz sa ťa niečo spýtam. Necháš ďalšiu príležitosť len tak ujsť? Budeš ďalej čakať, sledovať, ako ti šance unikajú a cítiť tú istú frustráciu ako vždy? Alebo urobíš rozhodnutie práve teraz? Krok, ktorý skutočne zmení tvoj milostný život. Každá sekunda váhania je okamih, ktorý mohol byť rozhodujúci. A ja chcem, aby si už ani jeden z nich nestratil. To, čo ti ponúkam, nie je len e-book. Je to kompletný sprievodca, plný overených techník, vytvorený preto, aby si sa dostal z nuly na výsledky v rekordnom čase. Obsah, ktorý premení každú jednoduchú interakciu na niečo oveľa hlbšie, neodolateľné. Niečo, čo ona naozaj cíti. Je to tvoja skratka k tomu, aby si sa stal sebavedomým, žiadaným a magnetickým mužom, bez pretvárky a bez hier. Takže tu je rozhodnutie, ktoré mení všetko. Klikni na odkaz, získaj svoj e-book a začni meniť svoju realitu už dnes. Nečakaj ani deň navyše. Každý okamih, ktorý necháš ujsť, je ďalšia premárnená šanca. Ale ty to môžeš zmeniť hneď teraz. Rozdiel medzi tým, kto dobije a tým, kto stojí na mieste, je jeden jediný krok. Ten, ktorý sa rozhodneš urobiť v tejto chvíli. Klikni teraz, vezmi si svoj e-book a začni žiť život, ktorý si zaslúžiš. Menej ako 60 minút ťa môže deliť od bosku, po ktorom túžiš. Ale len ak konáš. A tu prichádza druhý bod. Tajomstvo a vedenie. Lebo, kamarát, poviem ti niečo. Nič nezabíja túžbu ženy rýchlejšie než predvídateľný muž. Ten, pri ktorom vie presne, čo povie, čo urobí, čo cíti. Muž, ktorý všetko odhalí hneď na začiatku, stráca čaro ešte predtým, než niečo získa. Žena potrebuje zvedavosť. Musí sa pýtať, na čo asi teraz myslí, alebo prečo mi neodpísal hneď ako ostatní. A práve v tejto neistote sa rodí túžba. Byť tajomný neznamená byť chladný či vzdialený. Znamená to byť vedome nedostupný, nechať priestor, aby ťa mohla objavovať postupne. Neodhaľuj všetky svoje karty hneď na začiatku. Väčšina chlapov robí chybu v tom, že sa príliš vysvetľujú, príliš otvárajú, ospravedlňujú za všetko. Taký muž pôsobí neisto. A neistota je najväčší repelent túžby. Skutočné tajomstvo prichádza s pokojom. Od muža, ktorý sa neponáhľa, ktorý má veci pod kontrolou, ktorý vie, čo chce a čo povedať netreba. Chceš príklad? Pomyslí na muža, ktorý je prirodzený líder. Vstúpi do miestnosti a všetci si ho všimnú. Hovorí málo, ale každé slovo má váhu. Jeho pohľad je pevný, telo vyžaruje autoritu, hlas je pokojný. Nesnaží sa ohúriť. On jednoducho je. Žena sa na takého muža pozrie a cíti niečo iné. Nie len príťažlivosť, ale aj rešpekt a zvedavosť. Chce pochopiť, čo sa skrýva za tým sebavedomým tichom. A práve tam spočíva sila nepriamej komunikácie. Správny pohľad v správny moment, ticho po provokácii, pauza, ktorá vytvára napätie. Keď muž ovláda ticho, ovláda energiu interakcie, pretože ticho je ten najvýrečnejší jazyk, aký existuje. V tichu žena premieta svoje pocity. V tichu si predstavuje, túži, vytvára svoj vlastný príbeh. A ty nemusíš povedať nič. Ona urobí všetku prácu vo svojej mysli. Ale pozor, tajomstvo bez vedenia je zbytočné. Príliš tajomný muž, ktorý nekoná, sa stáva len nudnou hádankou. To, čo vzbudzuje túžbu, je tajomstvo spojené s činom. Keď ukážeš, že vieš, kam ideš, ale neodhaľuješ celú mapu. Vedieš hru bez toho, aby si ju kontroloval, vedieš spojenie bez vysvetľovania. Žena cíti tvoju energiu a prirodzene ju nasleduje. A práve tam sa túžba prehlbuje. Chceš to trénovať?
Prestaň byť vždy k dispozícii. Nemusíš odpovedať na správu hneď, nemusíš byť stále prítomný, aby si ukázal záujem. Ukáž, že tvoj život sa deje aj mimo nej. Že máš veci, ktoré ťa ženú dopredu, vášne, ktoré ju nezahrňajú priamo. A to namiesto toho, aby ju to odradilo, spôsobí, že ťa bude chcieť ešte viac. Prečo je to tak, že čím ťažšie je ženu pochopiť muža, tým viac na ňo myslí? A ak chceš toto naozaj ovládnuť, napíš dolu do komentárov: chcem mať túto energiu. Pretože iba ten muž, ktorý sa rozhodne stať týmto typom chlapa, pochopí, čo znamená byť naozaj žiadaný. Nie pre vzhľad, ale pre prítomnosť. Ak chápeš, o čom hovorím, si už teraz o krok pred väčšinou. Pretože tajomstvo spojené s vedením dokáže premeniť obyčajné stretnutie na niečo, na čo žena nikdy nezabudne. A teraz prichádza ďalší diel tejto skladačky. Tí muži, ktorí v ženách prebúdzajú takú silnú túžbu a vášeň, majú spoločné niečo, čo si málo kto uvedomuje. Prítomnosť a mužskú energiu. Je to ten jednoduchý fakt, že sú naozaj tam, celý, pevný, s energiou, ktorá ovláda priestor bez toho, aby museli zvýšiť hlas. O tom hovorím. O tej tichej sile, ktorú muž vyžaruje, keď je v pokoji so sebou samým. Žena to cíti z diaľky. Cíti muža, ktorý žije v prítomnosti, ktorý nemá myšlienky rozptýlené neistotami alebo porovnávaním sa s inými. Muža, ktorý tam jednoducho je, dýcha, pozoruje, je naplno v okamihu. Jeho pohľad je pevný, postoj otvorený a nič nepotrebuje dokazovať. Pretože telo hovorí skôr ako slová. A telo prítomného muža vysiela signál bezpečia. Ako by hovorilo bez jediného slova: som tu, nič ma nerozhádže. A to najzaujímavejšie? Dá sa to naučiť. Túto mužskú energiu môžeš rozvíjať malými, ale silnými detailmi. Napríklad dýchaním. Keď dýchaš hlboko, pomaly a vedome, meníš celú svoju energiu. Tvoje telo pochopí, že si ty ten, kto má kontrolu. Úzkosť zmizne, hlas sa prehlbí, pohľad sa upokojí. Všimol si, ako sebavedomí muži hovoria pomaly? Pretože sa neponáhľajú, zaberajú priestor. Aj postoj hovorí všetko. Otvorené ramená, zdvihnutá brada, no bez napätia. Uvoľnené, ale pevné telo je neodolateľné. A mikropohyby, drobné pauzy, priamy pohľad, jemný úsmev v správny moment, to sú signály, ktoré tvoje telo vysiela bez toho, aby si to uvedomoval. Keď to zvládneš, tvoja energia sa stane magnetickou. Žena cíti, že stojí pred celým mužom. A to je ten pravý afrodiziakum. Pamätám si, raz som sa rozprával s jednou ženou. Namiesto toho, aby som sa snažil zapôsobiť alebo rozprával priveľa, som jednoducho bol prítomný. Jej pohľad sa zmenil. Naklonila sa bližšie, spomalila reč, začala sa inak usmievať. A ja som neurobil nič viac, než len to, že som tam bol. Pokojný, sústredený na moment. Nepotreboval som komplimenty, pripravené frázy ani ukazovať silu, len energia a prítomnosť. To je to, čo prebúdza túžbu na najhlbšej úrovni. Pretože muž, ktorý sa správa prirodzene, bez snahy zaujať, bez potreby pozornosti, vysiela niečo vzácne, vnútornú silu. Žije s cieľom, hovorí len to podstatné a zvyšok povie jeho telo. A to je to, čo vytvára najväčšiu príťažlivosť. Žena to možno nechápe rozumom, ale cíti. Cíti rozdiel medzi mužom, ktorý sa snaží byť niekto, a tým, ktorý už je. Takže ak chceš túto energiu posilniť, začni od základu. Ovládni dýchanie. Predtým, než s ňou začneš hovoriť, sa nadýchni zhlboka. Vnímaj svoje telo, uprav postoj. Keď to urobíš, zmení sa tvoj tón, tvoj pohľad aj atmosféra. A keď začneš žiť s touto energiou, zmení sa všetko. Tvoj krok, tvoj pohľad, tvoj dotyk, tvoje činy. A ver mi, brat, keď sa naučíš žiť teraz s týmto vnútorným majstrovstvom, nebudeš musieť naháňať žiadnu ženu. Oni si ťa začnú všímať sami. Vieš prečo? Pretože prítomnosť a mužská energia sú to, čo najjasnejšie ukazuje, že si skutočný muž. A to sa nedá predstierať. A ďalší bod, ktorý všetko podopiera, je citová nezávislosť.
Pretože nemá zmysel mať prítomnosť, energiu a tajomstvo, ak si stále ten typ chlapa, ktorý sa zrúti, keď sa žena vzdiali. Skutočná túžba ženy voči mužovi vzniká práve z pocitu, že on je slobodný, že má svoj vlastný svet, do ktorého ona môže vstúpiť, ale nikdy ho úplne ovládnuť. Keď je muž emocionálne závislý, stáva sa predvídateľným, úzkostlivým, slabým. A žena to vycíti okamžite. Je to ten muž, ktorý na začiatku pôsobí sebavedomo, no len čo sa ona trochu stiahne. On zmení tón, začne sa pýtať, čo sa deje a stratí iskru. A vtedy je koniec, čaro sa vytratí. Pretože to, čo udržiava túžbu pri živote, je rovnováha medzi záujmom a slobodou. Potom musí cítiť, že ťa chceš, ale že ťa nepotrebuje, že sa ti páči, ale že na tom nie si závislý. Muž s citovou nezávislosťou je ten, ktorý žije plný život, aj keď je sám. Pokračuje v dosahovaní svojich cieľov. Stará sa o seba, neustále rastie. Nepoužíva vzťah ako barlu, aby sa cítil celistvý. On už je celistvý. A práve to spôsobuje, že žena chce ostať. Vidí, že aj keby zmizla, ty zostaneš tým istým mužom. A to, kamarát, je moc. Ale pozor, nezávislosť nie je chladnosť. Je to rovnováha. Je to vedieť byť pri nej bez toho, aby si sa v sebe strácal. Mať empatiu, náklonnosť a napojenie, pričom si zachovávaš svoje jadro. Pretože muž, ktorý sa stratí len preto, aby urobil radosť, automaticky stráca rešpekt. A rešpekt je základom túžby. Keď žena rešpektuje tvoj priestor, tvoj spôsob myslenia, tvoje ticho, obdivuje ťa. A keď ťa obdivuje, túži po tebe. A to najkrajšie na tom je, že takýto muž inšpiruje. Inšpiruje dôveru, inšpiruje pokoj. Je to typ chlapa, ktorého žena chce mať na blízku, no zároveň vie, že ho nemôže ovládať. Práve to vytvára stály pôžitok, mix bezpečia a slobody. Cíti, že má pred sebou muža, ktorý nebude žobrať o lásku ani utiecť pred ňou. Ale vyberie si tých, ktorí naozaj pridávajú hodnotu. Takže, ak chceš byť tým mužom, začni hneď. Nedávaj svoju šťastie do rúk nikoho iného. Staraj sa o telo, myseľ, peniaze a vnútorný pokoj. Vytvor si rutinu, ktorá ťa posilní, nie oslabí. Pretože keď sa staneš emocionálne nezávislým, staneš sa typom muža, ktorého si každá žena váži, a vážnosť je prvý krok k túžbe. Ak chápeš silu toho všetkého, daj like, prihlás sa na odber kanála a pozri si odkaz v pripnutom komentári. Nájdeš tam materiál, ktorý ti pomôže prehlbiť tento nový level prítomnosti, sily a mentality. Niečo, čo od dnes úplne zmení tvoje vzťahy so ženami. A práve tu sa všetko spája, pretože keď spojíš autonómiu, tajomstvo, prítomnosť a citovú nezávislosť, premeníš sa na typ muža, ktorý prebúdza ten tichý, stály, hlboký pôžitok. Túžbu, ktorá nepramení z vzhľadu, ale z energie. Nový paradigmus túžby je presne toto. Nejde o to byť najkrajší, najbohatší alebo najhovorivejší. Ide o to žiť s poslaním, intenzitou a vnútornou suverenitou. Ženy dnes sú unavené z mužov, ktorí sa tvária dokonalí, ale zvnútra sa rozpadávajú. Chcú muža, ktorý žije naozaj, ktorý cíti, koná a má prítomnosť. Muža, ktorý vstúpi do miestnosti a zmení vzduch bez potreby čohokoľvek dokazovať. Ktorý hovorí málo, ale keď povie, každé slovo má váhu. Muža, ktorý vysiela pokoj a zároveň energiu, ktorá vyzýva, provokuje a zasahuje niečo prastaré v nich. A to je, čo chcem, aby si pochopil. Muž, ktorý generuje túžbu, nie je ten, kto prenasleduje, je ten, koho sa hľadajú. Pretože žije v stave, v ktorom žena cíti, že stojí pred niečím vzácnym, autentickým, niečím, čo nemá pod kontrolou. Je to muž, ktorý nehrá divadlo istoty. On je istota. Nepýta si rešpekt, inšpiruje ho. A keď to ona cíti, žiadny odpor nie je možný. Byť takým mužom je voľba. Každé ráno sa zobudíš s rozhodnutím žiť s poslaním, nežiadať o schválenie, rásť a ovládať svoj svet. Stať sa tým mužom, ktorý zanecháva stopu, ktorý prejde a žena si zapamätá jeho pohľad, jeho ticho, jeho energiu. Pretože vie, že stretla niekoho iného,
A to, brat, je to, čo skutočne prebudí túžbu. Takže, ak ťa tento obsah oslovil a chceš sa naučiť krok za krokom, ako sa stať týmto neodolateľným mužom, daj like, prihlás sa na odber a choď do pripnutého komentára. Tam je materiál pripravený, ktorý ti pomôže transformovať tvoju prítomnosť a mužskú energiu spôsobom, aký si ešte nezažil. Od dnes prestaň byť mužom, ktorý sa snaží zapáčiť. Buď mužom, ktorý zanecháva stopu, pretože muž, ktorý zanecháva stopu, je muž, po ktorom všetky túžia.